Zateplená bytovka s novou strechou, parkovanie pri nej a tento zelený dvor. Takto všetko ponúka dvojizbový byt, z ktorého budete mať všetko na dosah a ktorý má navyše bezkonkurenčnú cenu. Moje meno je Pavol Žák a poďme sa spolu na ňo pozrieť. Nachádza sa v tehlovej bytovke na 3. poschodí. Byt prešiel dispozičnou zmenou, ktorá využila potenciál jeho každého metra štvorcového. Útulná kuchyňa ponúka plnohodnotný priestor na prípravu chutných jedál. Do priestrannej obývačky s 2 vstupmi hravo umiestnite aj rohovú sedačku s kreslami. Ich pohodlie určite ocení nielen vaša rodina, ale aj vaše návštevy. Ďalšia izba môže poslúžiť ako oáza vášho pokoja, čiže spálňa, alebo ako detská izba, kráľovstvo vašich detí. Dispozičnou zmenou bytu vznikla veľká kúpeľňa z WC, takže si budete môcť doprieť relaxačný kúpeľ vo vani alebo osviežujúcu sprchu. Výhodou bytu sú aj jeho okná orientované na 3 svetové strany. Tie v kombinácii s poschodím ponúkajú krásne výhľady. Byt má vlastné kúrenie ako aj prípravu teplej vody, čím ste pánom svojho pohodlia a peňaženky. Preto ak hľadáte byt na bývanie alebo investovanie pre následný prenájom, tak nás určite kontaktujte. Výhody: obľúbená lokalita s množstvom zelene, zateplená bytovka s novou strechou, orientácia okien na 3 svetové strany, priestranná kúpeľňa, veľká pivnica, možnosť hypotéky.